Takže čaute všetci, ja som Dark a vítam vás pri ďalšom videu z hry League of Legends Masterom. Zdravím. Nejak podané lolka. Áno, taký formálny pozdrav. Zdravím. Dobre. Skúsme ešte taký chordlavý, respektive Master, nie, ale ja tak trošičku zase. No, takže, ale dneska sme tu z módu Nemesis. Áno, je to nový mód na lolku. Master nám k nemu môže pozrieť, povedať, čo je to. Je to vlastne to... Máte to ako klasický draftový pick, najprv sa zabanuje pár čempiónov. Tuto výnimo, čo sa nebanujú silní čempióni a práve že tí najhorší šulini. Pretože tu vám bude každý dávať tých najhorších a je to o tom, že vy vyberáte čempiónov pre svojich nepriateľov a oni tiež vyberajú čempiónov vám, takže... Ne, nedoporuje, čo vyberá som takých trollov ako LeBlanc, ako sme si mysleli my, že to nikto nebude vedieť hrať, dopadlo to. Áno, to určite bude vedieť hrať. Ty má taký trost tú LeBlancu. Takže, no. Takže, vidím, že ideš vypikovať druhý, tvojmu oponentovi. Ten Summoner 1, ale respektíve český vyvolávač 1. Áno, ja to mám počas. Tam pikol Kha'Zixa. Vidím, čo pikne Kha'Zix jemu. Po české to je lepšie. Môžem dať... Daj mi Gália. Gália mi nedávaj, daj niečo úplne slabú. A čo im mám dať, keď zoberieš tu ma... Čo je také slabé? Ja neviem, to nemám Shine, ale Jane, to sa mi mal dať. To Jane by bola super. Ne, hlavne nedaj nejakú blbosť, ne? Počkaj, čo je tam ja vlastne? Môžem dať Udyr, Twitch, Sion... To sú ešte také postavy, čo by sa ešte dalo. Udyr je moc silný, alebo... Twitch by sa dal. Dám im Karku sa teda na chuju. No, to má jednu dobrú rutinu a tak... aj to sa väčšia len nepožíva. Mordekaiser, to aj nevím, čo je. Rýchlo, ty vole! Nič ma nenapadá. Yasuo, ne. Ty vole, ten idiotný pikol Yasuo! A čo im to nepikol? No, ja... Yasuo, no... Nenomajú Yasuo, dostali Warwicka, dúfam. A nehodil nejakú totálnu blbosť, za ktorú neviem hrať. Asi mu Twitcha, tak čo ja dám, ale potom keď... Dobre, hen ten Ryza dostal Lulu, to je nechutné, to nemám rád Lulu. Tak ako ja neviem, čo im dám, Sion, Skarner, to sú tiež... NE, už zase! Dobre, pikujem. Čo mám piknúť? Ešte mu daj mu niečo také... Čo ja viem, že nenapadá, to sú všetky postavy sú silné. Shaco! Shaco je dobre silný, ale tak ten sa ti iba rozdvojí. Neviem, ale on to musí vedieť hrať. Keď to nevie hrať, tak to nemocne. Možno Udyr. Alebo, neviem, tu Sion Udyr to nemá... Soraka! Ne, to tam by nás bude zastrolili diva centrum blbostiami, daj radšej. To je jak naposledy, no tak ja viem. Ne, to nie je nič také slabé moc. Balzahar to aj neviem, čo je. No, daj im čo. Chceš debut, daj toho Siona, alebo neviem, daj Siona. Sion. Aj môj Siona. Ja to nejaký musím vymeniť, ja toto nechcem. Zase nevelinku. To znamená, čo mi ten idiot dá. Čo mi dá ťa? Warwick, Twitch, Garen, Sion, až niečo. My tu máme Lulu, Evelyn, Janna, Zyra a ja som ešte neznámy. Neznámy, hovor. Oh, výborné, to si vymeníme. Oh je. Ty s tým fejdmi ide veľmi dobré, pohľad meníme, toto mi vymeníš okamžite. A povieš mi, jak ja mám hrať Evelyn, však som to živote nehral. No až jednoduché, to na to ja ti rýchlo vysvetlím kúzle. No, ani ty s tým fejta si nehral, ale ja ty s tým fejta celkom. No budíš. Ja idem, ja pôjdem mid. Jak battle, niekto môže zobrať battle boost. Kde to bolo? Nie, ale... Áno. Battle boost, pikne nám battle boost. Áno, koho som nám skiny. Všetky? Áno, všetky! Oh, pakne. To si dám toto, ty kokso krása, to som nevedel, že to dá. Tam hore máš také, že battle boost a to ti dá boost, akože dostaneš nejaké RPčka, neviem, čo sa ešte nečo dá opäť celé a
plus si môžeš tá útok to pre všetky skiny. Dobre, ja si beriem teda tohto twist. Tento sa mi celkom páči, čo to je. Srdcový kluk, to sa mi dá, tanečník twist. Nesmrteľný twist, fate, tajný, mušketýr. Máme tohto. Ktoré si dám ja? Posledne vyzerá zle. Ježiši! Áno, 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 výborne. Dúfam, že nezostane. Á, to je pravda. To je pravda, že to bol tropik. Dobre, takže strihnem to a... Alebo to je musíme ani strihať. Čo si myslím, že to budeme sa strihnúť a uvidíme. A dobre, ideme na to znova. Jo! Banujem. Ty sa mi hľadím, pikni Evelinku. Tu zakáž, tu nechceme. Piknin a potom zruž Nunua. A zruž... Dobre, má zakáž, tak zakáže Evelin... Nunu... Nunu, keby... Nunu tu není. Amumu, ale neviem, sa ďalej. Amumu. Nie, Amumu a nie. Amumu a... Nunu sa to volá. Už sa to sa stalo. Nunu tu není. Tak Jainu. Janu? Ja neviem, jak sa to volá. Aj tam J a je to hned prvé. No toto ja není... Jana? J. A volá sa to Jana, unak, tak niečo také tam je napísané. Jana, Jarvan, Jax, Jace a Jinx. Tak dáme Janu. To sú tie najhorších švojím. Ale ja mu bol celkom blbý pik. Dobre, pikujem čempo, čo mu piknem? Piknem mu Blika. Nie, nie, nie. Ne, Blika zakázaný. Daj mu... Piknem mu Twitcha. Alebo Twitcha. Korky je tu... Twitcha, ja dám Korky. Je to aj Korky, dobre. Twitch. No aby sa na to ešte nevyplnstil. Givím, Tarik. Tarik. Čaká to, nájdem to. Alistar, Tarik. Tarik tu není. Tarik tu není. Čiže som si to pod kombináciou ry. Není to tu iba A. Není to není to, hodol som. Koľko sa to tu, títo dvoch kebyš na vám dajú chlapci. Tak mi to vyhrá. No. Lee Sin. Ty si dostal Lee Sina? Nie, ešte nie. Ja som dostal Dariusa. Víte, ho nemáš, ale... Aj kurva, Darius bol perfekt. Soraka je Corilli. On mi to pikol. Že mi to ten debil pikol. To je divino. Kebyže pikne to pretivé, aby som sa potešil. Ale mi to naschvál zdržujú. Ne, Yasuo. Ne, Yasuo, ne. No. Žiadneho Yasuo. Instagram. Yasuo, Kata, Master, LeBlanc. Ja, oni to budú jokovať, on to zmení tesne pred koncom. No, tak. No, Warwick tiež je ako ten hodne silný champ, to ani dobrý výber. Warwick Twisted, ježiš, to nie. Nie. Jak je ho napísať niečo dobré? Pick me LeBlanc. Pick me Kata, Yasuo, to je jedno, ja nechcem žiadno trola. Pick me. Máme aspoň jedno dobrého. Oni zatiaľ majú iba toho. Twisted Fate, to by mohol byť taký problém. Jo no, pokiaľ to bude vedieť hralo, Twisted Fate je dosť ťažký. To nie. No! Čo? Ani viem, už si to pikol, smola. Ja som s nekým vymením, na to je jedno, ja to nechcem. Nájdi to raku, keď chceš. Najkšej. Čo chceš? Ináč ty niečo máš, vykni im niečo, nejakú chujovej, najprv keď takú korku, obľúbená Lulu. Ježiš, toto je asi najtrolnejší pík, aký je, môže byť. Lulu je toľko dobrá, jak, práve že. To je horšie, jak píkovanie pri rankedoch. Čo chce, dáme Lulu, alebo no jo, dáme Lulu asi. Lulu, však je moc vytrolený. Ne, udrž ho v napätí v tom, že mu dáš dobrého čempa a potom tam první. Mám to, na posledné 2 sekundy to mením. 2, 1, changeuj. Sorry. Píš bot, pôjdeme bot. Pepi, topi, okej. Fredon, pár, dobre. No to dobré, Zira je dobrá. Okej, Battle Boost. Unlock skins a IP boost applied
to this match. Nemám 125, ty si to dal? Minul si si dal 125. Ja mám. No a? Ja som mal, čo so 150 eurovým nič? Jo, tu zraku, dobre na zraku. Najvin zraka, tak nie. Chcem to imeniť za zieru. Nejde mi, nechcem to imeniť za zieru. Tak za Ramusa? Môžeš to spamovať. Bude výmena? Ramus, kolečko. No, asi nebude. O taký talon. Ne? Tak skúsim, ja to skúsim za všetkými okrem s tebou, tej si rachujú. Tako Soraka je nezlá, Soraka je docela zčupka s Jitkou a Blitkou. Á, vyvadil ti to s Ramusom. Vojte za skiny. Dám si ocelového Ramusa. Myslím, že to by mohol byť taký krátky strih, kým sa to načíta. Áno, tiež si myslím. Takže uvidíme sa v hre. Čau, dobre, takže sme späť. Môžem pokračovať. Že. Zahráme si toto tu na takú, povedzme, že... Čo, toto bude dobrý. A skôr toto najprv. Nie, toto by som mal. Neviem, čo máš, neviem čo je. Poraz si kúpim onu a pôjdem na bilitku. Čo na to? Ty, aký kijak! Čo je, aký kijak? Si dal takú tú... Ja som si dal ten posledný skin, ale tuším, neviem. No to sa nečaká, že taký kijak bude. Neviem, idem Soraku na bilitku, akože malo mi sa aj skôr na život, ale už som videl Soraku trošia na bilitku a to skôr nie support, ale... Support, ale... No skôr uchodá ten život a bilitku. Niečo. Poď prvý aj ten, no. Poď to tak, také kombinované. 400 života a 100 ability. A to čo som si nezobral. Ja viem, idem, debil. Ďaži! Presne to, čo nám sa oni teraz šláhali. Oni majú Nunu? Dobre som videl. Ja nemajú mal, Nunu, staré. Nemajú Nunu. Aha, to je tento shield, dole. Kolečko. To musel vedieť, čo to robí. Neviem, ktoré je to kolečko. Kvečko som si mal dať ako prvé, no nevadí. Chybička. Čo je to na bode sám, chudák? Spawned. Good. No neviem, toto bude zaujímavé hrozne, ten Ramus ja vôbec neviem ako hrať. Bude to náročné. Jo, to bude. Dobro. Zira už. Zira. No, výborný, už sa spavný jungle. Tak... A Zira tam nikoho nemá nám ide, čo je? A ešte teraz prišla o... Ani na tope nikto nie je, keď si podrieš, ani my tu ikon nemáme. Prišla o creepa, ten bilino. Čup. Aj. Že to dokonca dostávaš healthy. First win. Shit. No, už vardu. Treba, počkaj, ja sa vás napokujú. Takto. Raj sila, ja, nožka mám dočiatku 3%, ale to mám myslím, že nastavené v Masteric, nie Runa, v Masteric. Dáme First Blood, nedáme First Blood. Čupko hňupe. Nechto som to riskovať. Á, dal to, no, využil to už. Trta na mňa. Á, good. Á, mal sa to tuším ten heal skôr, ale nevadí. To bude príjemné, keď to dostane. Toto to, to hrozne série, tento bug. Môžem to musieť asi z kontroly preinštalovať, lebo bug. Ale neviem. Je to ukazuje, na, keď namierí na miniona, tak mi to spraví okolo taký obrovský štverec. A nevidím nič okolo. Ježiš, zás mi to tu ničí, koľko sa fúri. Nie sú chují. To je... 70, 240. To mám. Nechoď tak ďaleko. To je pravda. Ja musím byť vpredu, v prednej linii. Mám. Good. Good. Spažil. Narazil mi do nich, kvečkom. No aj ten môžem spomenúť, takže mám. Podávno, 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 toto je blbosť, podávno, to nápad.
Čeha, Tam. život. Ne, nechod Ale ještě. mám... Len buď uvedomili, že ja mám malinko Počkaj, malý. že to je, počkajme si, kým ten Twitch dojde bližšie, nech ho môžem rýchlo na nové auto. Dobre. Keď tak ja za ňo hodím Ečko. Musím sa dozal ešte bližšie, aby som na nich mohol zautať. Neviem. Ja ešte bližšie. Ale potom na nich hodím Ečko. Rdi, teraz na manu. Good. Ja tam ja je ten talon. No a som ti ten život, to som si nemohol robiť. Ale nie, ja som zabiješ. No, good. Neviem, no aj ten čo na 40 ability, mana a cooldown. Budíš. Absolutne neviem, čo by som na ňu mal teraz kupovať, takže idem randomne. Ja budem na Hydru z Rámusu, to je na tie čo dneska. Gramus je na čo? Na damage? Ne, on je support, ja. Na chyba na brutal heal. Jo, tak to sme dobrí, dva supportéry. To by sme mali potom asi ADT skorej. Už vie, čakám ťa tu. Ja mám ešte dosť many. Už idem. Ježi, jedu. No zatiaľ by som to, zatiaľ vyzerá, že by to tu mohla byť výhra, mám to jedna. Ježiš, ja mám k tomu talonový ten speed, tuším. Však si myslím, že to môžeme vyhrať, sme im dali úplne troll pick. Som mu ten strila koľko, 3 roky jen ten chujú. Ubra mi to po jednom, po dvoch životoch. To bolo nové, to bolo volím to nové, ty chujú. Trt! A ďakujem za život. Ty ma to nevedel, to odkedy sa pridali, tam veľmi chlubí taká schopnosť. Máš tak. Dá sa nezobral tú vardu. Trt. Trt. Tu máš ty život. Držo, v tom ešte chvíľku. Dohori, dohori, šťaukám. Good, yeah. Dvaja supportéry tu dávajú killy. To sme vychytali. Draj. No dostanem to ty vúl. Idiot. Poď preč, no. Poď preč. Si to zabil. Ja nemám problém. No, manu, ja nemám manu, musím preč. Tak to už ani ja moc nemám. A tak ja mám... Mám pustu. Ja nemám na schopnosti práve, že ja už nechcem ísť back. Alebo ešte nemusím, čak ešte chvíľku to škáme. Ja si tu život nakarát neviem jak nič. Ne, on nech dojde bližšie. Myslím, že zabudol, že som tu. Ne, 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 už ho moc stáhaš, bacha. Au. Dobre, ja dopadne dobre. Vlastne je to, čo vlastne je to jedno. Ale mám kvečko, keď tak by to mohol byť kill. Jo no. Trt. Ja mám to úplne prehealovaný. Keďže mi to každý navyšuje život, všetko čo zoberiem navyše, tak by som teda mal 5000 života už. Oh shit, zdraví. Ráčka, ešte mám kill. Oh, good! Ne, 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 ne! Dobre, ty. Čo si, prečo si išiel? Aha, on tam hodí koječko. Čo? Dobre, na chvíľačku budem mať prvý item. Čiže 7, kde to je vytrolené? No čo, idú to tam. Skúsim sa vybekovať, možno mi to stíhne. To už sa zbytočné. Tak ja si išiel. Čiže ideš kupovať. Hej, hej. Poňať. Tak, dobre. Môžeme ísť. Zatiaľ sa tá hra vyvíja pokon zaujímavú, mohli by sme to vyhrať.
Tam nesmel by už teď to pery tam feedovať, tak tá Anivia 0-2, Talon 2-2, no ako krása. Nubky. Jungler je viac na tope než nikde. Vždycky on je iba na tope. Kolečko. To takhle to je. Čo? Tuším, jak má takhle jak nič. Jo, až jen z šestky. Takhle to bylo to, ne? OK. Ne, ne. Tep. Mizotky. Ty tam chyl, jako really. Ty jako, jak to udarilo. Jakože pán, je, ty to povedal. Ramus. To má 4-0, tak to vidíš. 1-3-2. Teraz, Talon už, akore chceš už. Nežerám z jeden. Už som mal byť časkách, že ja sa pár minút sa potol tam. A tak možno, ako keď chcete. Ideme tam? Tak, dobre. Čup. No tak poďme teda. No tanky si to ty ty čakáš, nebudem si to tanku ešte. Ja to tankovať nechcem, ale dobre poté. Čakaj, taký tam heal, ako to není problém. Bacha by. A čo by to Kaisen hajzel? Ja som aj tu kľudu vardu. Zira. To je nejaký motor, všade motorovky, to čo je. Dík. Teď si to vybekujeme. Krásne, počkaj. Ja nemusím. Vybekujte aj nezaká tu do taretku. Do taretku, do taretky. Čup, čup. Jaký spojenec bol zabitý, to sa mi nepáči, vždycky tento hluk nezmáš. Au, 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 au. Už ti frčím na bok. Neviem, či to je toto šťastie útočné, ale proste, jak ja môžem mať 4-0. Čo to je? Čo to je? Píšem toperom, nech idú už helpu a nám ide, že nikto to nemajú. Neprehána, kráša, neprehána. Treba nechce, treba nič prehána. Ja musím back, nemám manu. Môžem urobať sa tak toto a musím zájsť back. Poď, ešte, choď. No, akorát mám presne na ten jeden itemík. No, to dostal akurát, tak. Tak, toto už máme. To asi dáva všetko. Summon speed, your real shield, another, blablabla. No, čo to je? Vardu si už kúpim. Bože, celý ma to zaujím. Ani ma neohrozil ešte, máte života strat. Dobrá správa, mám už Vardu. Boj zážiť, pekne. Any vie, čo to je. Velice pekný pokus vyhajdu. Enter, že to mám manu. To je dosrát, no. I'm here now. I'm ready to guess. Oh, sorry. Nevadí, ja to neprežijem. Ja to neprežijem, sorry.
29 životov. Kaďo, ten idiot urobil. No, zabijem. Ne. Ale, Jacinta, no problema. Ja nehovorím, že ťa to zabijú, ale tak problém je to, že ty ho nezabijú. No, no to, to... Koma heal, to je čupka. Ježe má život, tak by bol mŕtev. Dobre, ja už tam frčím. Ale to není heal, jeho heal, ale on to má ako schopnosť, ale stará, daj. No však, práve. Doublke, doublke. Ja už nechci sa neviem. Mid je vytrolený, myslím, že by sme to mali ísť asi. Zira, to by si mala zabiť, ty kokso, ty minioni. Ten target je úplne vytrolený. Pekne Talon, dobrá, ešte teraz Warby, tak by som mohli to mať. Tak, ďakujem za život. Aaaa, je ťa ale po mne. Ow. Ha, tapa bolo. Dík za healis. Hedy ho som dostal. Ne, nechod, ja už neprežijem. Ko, ja môžem zabiť, ale... Neviem, je to na tebe už. Oni takto heal a... Tak, pekne, pomôj. Tak to, ale to som nechcel vidieť. Ja už idem back. No, musím ísť. Nezvať, uvidí, voruj. Oh shit! Zabijuj ma, no, vy sa tu mal v lajstu. No, no, stáza na odmenu. Ja, no. Ty vole, jaký spis som dostal, bol aký divný. Ja bol aké divné. Bol ho tupé počuť. Ja som už vedel, že ide on. Čo? 3-4, jak si na tom... 5-1-5. 5-1, dobre, tak 3-4, dobre. Dobre, 3-4-5. To abilitka, nie potom zase na tú abilitkovú palicu. Najprv Armadon, potom tú palicu aj za životom. A potom si dám tie 800-kové, ale ešte uvidím potom. Nejaké bodky a to nie. To naberá rýchlosť, tým viac ideš rovno, tým viac rýchlosť dokážeš. Je to chujú. Top, jak tam preráža, je v pohode. To by úplne prvný. Ne, fakt, ten prvom kriku, tam niekto je. Keter. Trt. Niekde tu bude ten celý. Máš vardu, hoď do toho prvého kriku. Ešte ani nabitá. No, good. Už draj. Všetko ja už raz nespravím, nechaj ma tu, choď. Ja to prežijem, choď. Ja mám ultinu, keď tak. Good. Nestiel som hitnúť toho Alizára, sorry. Ja som ti tak chcel hitnúť, ale som to nestiel to dať. No choď! Ty vole, ten tam má double. No ja ho zabijú. Valíte mňa ho zabiť, áno. Dobre, No, že to ale musím vybekovať. Šatovárka minieli sa a jedu. Good. Ovanička, to je celkom ilúzi. Nejde. Čo teraz sa mi celkom páči? Ja som mohol kľúku počkať na hodí.
Vezi itemy si, a kúpim si iné dvodky teda, ktoré sú to. Dobre, a tak to máme si toto. Jo. Nevieš, že niekto na bote ostal? Nie, boli by dať zabitý. Dola, to je to Boja sa ma sračky, keby som si to úplne hore sú ešte prepušované to úplne. Nula teda sraný. No tak čo od nich čakať. Na mide to majú úplne easy, tam tá zvíra to má easy. Ty už máš koľko slabilitky, no vidíš to už. Sú už stovku, a idem ešte hore. Ja chcem pre nejšie. To stačí, ale nechceš ubehnúť von, tak ideme von. Nefokusuj to Alistar, najprv ideme potom malom, potom tu máme menej healthy. Počkaj, počkaj, ide preč, dobre. Keď prejdu minioni, si prejdu minioni, no to nepriek celý. Musím takto zrovou kričku a behnúť na nich. Dobre, ja idem, čau. Sorry, trafil som aj tým. Bacha, bacha, ne, nechoď prvý, nechoď prvý, ťahni sa. No, netrafilo to. Dobre. Inak to je podľa mňa ten Twitch. Ideš tam, či? Idem pomáhať, idem na mid. Poď rýchlo mid. Poď sem, lebo tuto to padne rýchlo. Idem. A bene ma vypil, ukážem, že to rajko. Nechto. Ute sa, chlapci. Dávky, jo. Ute sa odpravej si len na hlavu, bratý dva. Kedy bude? We can win, nemôžeme vyhrať, ne? Tu. No, 4 od nich. Až na 3 minúty je dragon. Poď mi pomôcť dať dole túto dole. Tak. No. Mi to nemal, mohol si to mať nejaký. Ja to potrebujem. Ja mám dostatočný feed. No ja, ja to nemôžem celý, ale. 8, 2, 5. Nie. Však oni to hra je pomocný. Na to, aký toto bol troll pick. Je to celkom dobrá kombinácia, to je taká múza. Jo no, ako... Nie je také zvyčajné. Čakaj, poď túto, ku mne. Na, strašil sa na lávku. Joker, si ultinu. Tu. No tak zase takto asi nie, tak si uvedomí, že tam byli. Čiže najprv spunda všetkých minionov, jak to ja. Jo. Dobre, ja počkaj, idem na nábehne mu takto zrobiť. Dobre, teraz je tvoja šance. A však môžem zaportať, takže my o mojej právomoci. A gut! No, lutina, no. Pod mid. Pod rýchlo mid. Máš healke, tak mi ešte rýchlo hodí, môžeme ísť. Čekaj, šup. Ja si hodím za svoj. Poušník mi a jeden. Jak utekajú. Aj to tak, aj to. Dobre, ja ti tam naženem. Tak to ja si dám vydávať zrn. Čekaj. No, nevyšlo mi to, čo som chcel. Nechcem používať to tvoječko, ale to není na dlho. Ťak sa to ujelo. Zúpej lakery. Tom, to čím som to zabil. Čo si dáva? Oh shit, je po mne. Oh, good. Dad, si sa tam úplne kamikadoval. Ja som im tam dal čo najvyšší damage, nech vám to môžem zaistiť, tie kill. Tak ja som support, no, to môžem jedno. To je pravda, však aj ja. Jo, good, mám už palicu.
V podstate my sme obidva supporti. Mám toho ážaš. Jo no. To som chcel pôvodne kúpiť. Ja je Rabadon. Čakal som, že to nepôjde takto dobre, ale ten... Ten výsledky prejde hrozne mnoha zvedal. Nie, ale to teraz sú Soraku začnú znova upravať, neviem čo si urobil, že je teraz úplne OP. V tom poslednej aktualizácii, čo už nehade toľko tých hviezdí, to toľko si to menej. Prvým si nedával heal, keď si trafíš ten hviezdí, to teraz si to dal. Jo, no to je úplne OP ten heal. Dobre, vidím to tam na dva double kill. Na dva double kill, na double kill. Nechod tak dopredu, nechod tak dopredu. Jo, no to hej. Ja som prv... 18 autochod. Ups. Ne, na vám padne sa nie na minulý. Taký damage. Daň! Ahoj, dvi stab. Ahoj, Alistar. Ráno mal by som prejsť na tvojom mieste. Neboj sa, mal som to kontrolou v holičke. Nedrne. Máme draga. Easy. Samo si tak úplne dávam. Tak sa medzi ním nabehnúť, aby som to neprežil. No, nech mám, nech mám full health. Jaký minúť, help me full health, skôr som povedal, že tam mana je problém. Go! Oh shit. Dajte mi triple. Ty máš. Máš kvadru. Ja som ťa chýl, už je to na tebe iba. Dáš to. Ale. Haha, čau. A keď Penta by to vlastne nebolo, neviem, to chyba ten posledný. Kvadra by ale bola, možno. Kvadra by bola. Možno by bola, bolo to dobré, ale bolo to dosť dlhovú. Jo no. Bože, mám 160, to nebrnenie, čo to je. 260 ability. 212 brnenia, tak, uvodíš to. Oh, problém. 220 za ten brnení, však neuž tých útok prakticky nerobá. Ja sa nabehne medzi priati, ja mi to robí, nejedine, kto by môže robiť dve. Ahoj, Twisted. Idiot, že by som dostal. Nemohol som už dlhšie, to dlhšie na imenu. Čo hodí? Má to dám nepríjemnú kartu. Hovorím, že to nadal nepríjemnú kartu, to uberám. Ja som ty koľko hod pometol očko. Karta úplne na nič. Ne, neutržám ho. Dobre, díky. Neutrž, sa som ti išiel iba heal. Ja, díky. Je to Rámus, je to hajzel. Rámus je Rámus. To som nečekal, že je to taká dobrá postava. To si kúpim. 100% ja musím kúpiť. Uznám, je to aj podľa toho, proti tomu hrajeme, ale... Čo ti dá? Aj to je dobré. To už neprepušujeme. Bacha Warwick, poď preč. 10 sekúnd, musíme mu zdrať aspoň pár sekúnd. Na moju ultinu. Ja nemám manu.
Dobre, a mám mi to dobre. Dobre, mám na kvete. Poďme, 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 tam vidím. Ja to vidím. Oh shit. Zdraj, zdraj, zdraj. Ja zdravím, ja nemám tý problém. Dá sa ti a heal, ale už to je pomohlo. Ja už tam mám šanci. A to už zabijete, ja by som sa zabil toho Warwicka na Aegina, ale bohužiaľ ten šul. Oh! No! A vy ani čo sa to... dajte, ne? To chcú fakt really o tebe. Baka na ňo! Koľko má triple? Dali. Triple. Ah. No, vidíš. Šmej, ty vole, aj zúčasný. On jediný, kto nás to mohol ohroziť, to bola jediná veľká chyba, že mi dali úplný toho Warwick. Áno, Warwick nebol až taký dobrý pick, ale na dosať to sú úplne troll picky. No, vlastne. No, prvé si ho dali. To je iba jeho kvečko, to mu nevydrží to tak dlho. A vieš, aký je taký troll, že proste zmizne, ničo, nič. Je tu, a zrazu není. Ideš tam jak čupka. Aha, aj zlik. Yeah. Ja som vyšiel ponad cieľa, ja by som to nechal prežiť. Takže to akože je hoťa potiaľ. Baron, týdne do tomu talonovi. Barona už, ešte bola na nová, mohli by to. No, Dragona tak. Dragona sme si mohli dať 5 krát a potom Barona. A my máme iba zatiaľ 20, ale barom nebude bolo. Chlo by som to teoreticky. Už idem. Ideš ty? Ježiš, to je také rozdý mori, jak tam ideš. To je problém a tanku a takýto. Good. Mil by sa pre mňa nevšiel, čo to? Možno. Čo by som ti dal? Bacha, bacha, Warwick. Warwick je ešte. Vidíte, Warwick, vidíte. Zdravie. Choď, choď, ja to zachránim. Tak. No, do prdele, ja nejaký rauky. Ja. Tak, sorry, to už si nebudem môcť. Nejdi. Ten baďok. To už bolo aj tu mladé, ráno. Dobre, máme Rabadon. Ideme ďalej. Ja medzi nich nabehnem kašľať. Toto si dáme. Surrende? Tak ako čo je za dementa, čo chce dať Surrende? Ale už dvojzáže. Jaký idiot sa dať Surrende? Zdrať mám las, kokso ne. Ten ti super zabije. Na kartu. Hraj ti mama fúži útinu, však to na čomu máme, mora aj tak ju nevidí. Run, run! Tak to útinu by nepoužila, nemám, nepoužila. No, ja už mám 366, ona je defense, to už mi môže niekto ublížiť. Ja za čupky. No, že brate si pojím furt na toto kvečko. Poď to, čo bolo. Kvečko bez nemiču.
Sorry, jdu ti tam všetko aj z vrchu. Aj na plno mrtvola. Ty vole, ešte keby sa tam kvejčko, by som ho mal. Aj tu. Tam by to mohli pomôcť. Aj help, akože. Od tých druhých, ako na ich help. No, salón, salón je úplne na nič. Zas vidíte, takto to vyzerá. Idiot. Salón je napíšal. Idiot. No jasné, lag. Idiot. Mohli by ste niekto sundať v ktoré, ktorý mi dalo. Počkám. Aj dangerom, ale náhodou. Nie, toto sú fóre, tam mám svojich fóre. No, to je skôr sračka, ne dangerom. Jak je ponožka po anglicky? Kasi, jak to dodávajú. Hej, jak je ponožka po anglicky? Aj no. Čupka z mŕtky. 21-6-1. Čupka! Baka! Idem. Nemohol som si zakliknúť to, aby som ti... Ja to znam, to nebolo. Niekto tam bolo, niekto tam bolo, nemohol som ho zakliknúť. Oh shit. Trp! Taký aj zlý. No, poďte si stráčiť, idem tam triple. Čakáme si sekundičku, idem si pre triple. Ešte jednýkrát nám mohli dať Dragona. A ja sa na to všetko zdvojnásobilo. No tak ale dá si na divu a to sa dalo. Znáš sa, Zira. Ale tak ten Talon je zase 10 prdel. Ale najsilnejšie. Euro. Áno, zabíjať sa tu, áno, to je strašne dôležité. Vôbec nedôležite, že tu padá tá red a on sa bekuje. Všetko to nebože robiť takto blbý. Zabite toho horvíka však. To má zmysel, keď ho nezabije. To sa dá zabiť. Už tak motorovka sa nebehneš. Motorovka možno aj púšťa na tom. Poď dole Twitch. Ej, mám tu to takú výdaj. Op. Ako draga, potom by potom... Nie. Ja nie sa tam ešte zostanem. A zostanem. Ja ty máš aký lifesteal? Mám. Nula. Buď! Všetko zdvojnásobené. Ja mám lifesteal. Môžeš dať, že taký veľký, jo, to je podobné. Ránu je to takéto, dá, menú tam. Počkaj, kým sa zmenší, potom možno na pokutu, teda, ktoré by som možno. Ja bez many, ten back. Nič tam nemôžem ani pomôcť, neviem. No, recall je sa, poď. Good, no, pán, mana, poď.
Jeden, dobre. Posledný item, čo si kúpim, ten... tú palicu, čo dáva 450 a 450. Plus nejaké tie bonusové. Good. Ešte Twisted Fate na tope. Ja to som Turek. Ne top Turek. Ale... to ubral. O, trošku ti zatrolí mikrofón občas. To si dáš požiť. Ten, kde tarety sú až mocké, ne? No, vlády ani bazera mi nebo sám. Musia to tu vydržať my dva, je to na nás. Ja nemám áno, takže ja musím ísť back. Tak to na mňa. Za 10 sekúnd bude ulti, tak poďme. Musíme udržať nesmadoviť baronov. Kobe, ideme s baronom. Jo, to je dobrý nápad. Pračka, no poď teda. Oh. Oh, ty kokos! Ja som ti dal jeho... Ja nie. Nám to sa hýlo. Neviem, tak to je ten krásny back. Alebo ešte aj neback. Tiež to 24 damage, pohoda. Easy. To som si blad hrsta. A budem ešte stovečku. Ktorým na tom všetci stovať, ktoré nám zmínili sok napríklad. Ja si kúpil bladr, aby to bol jedno. Viem, že sa vdien, že by sa mali znábiliť v pláme. Prečo by sa mali kajú týž? Ja mám by sa znábiliť. Nech sa mať z barona. Nech sa zostať z baronovi, ne? Teda k barona sme prehrali. Poď mu tam pomôcť. Aha! Hovej mi čím? Ja tam už prčím na kvejčku. To by si mohol zabiť. Mohol by som, kebyže mám manu teraz, ale nemám. Pam! Odio, to ma aj nezachránil teraz, ako tak ne. Už ja zabijem. Nená kritikál. Ja si tam tu stávam. Prečo? Musíme to tak maličko maní. A kým to vykaľkujem, ty vole, to bude hardcore. Jaký ty ale nápadný. Ale ty nezmi. Tak ty tam tvor. No to ty máš to švítiť dvor, vidí, áno, ja mám kvejčko tu. Tam ho sprovokoval, tak už ako. Sakra, dvarom. Hehe. 2.37 Warwick Attack Speed. Aj na 83. Trvám túto Rod of Ages a ešte hodinky. Ja rýchlo sú zapáliť jeden to hajzla. A počkaj, nech ide toho barona, ale tam ideme to až našla. Dobre, ideme. Mám teda. Rush inside them. Tu máte healy, s tomu mohlo teda nepomohlo. Ja, to chce tu mať, nemi.
Vlastne, hej, ten celý čas tam bude stáť ten kričku. Prosím vás, ten tam má taký report, ja... Really? Máme do toho. Poďte toho barona, to dáte aj traje. Není šanca, aby to prežil. Barona tu jedna má dýždy. Pasta 2-9. Uuu, pasta. Začneme prehrať. Ja nechme spodnú taretu. Mhm. Ale tam on má report, tak tak, to by len normálne. To by nestrajilo ani. To sú ešte tie hodinky ešte nebudú ešte. Varek bude za 11 sekúnd. Chcem rýchlo skoro tisíc, no som tlieč teraz tisíc. Ďakujem za heal. 3000 heal to si dáva. Ja idem ešte navýšiť. 55. Nechšie robí som tam, to je samovrazné. Ja viem, že som iba. Poď preč, podotňal preč, ale nie tady. Ostavím aj sa beknúť. Mám na rot Vages, dobre, good. Už iba hodinky a mám full build. Takže tu robotky, no, vidíš. ...3500 života, okej. To je tam vždy úplne napadne ten Warwick, to je chudák. Tam tú lulu strašne pooperujú. Oh shit! Kránuj preč, ja to už nebudem tam moc krániť, kurz. Poď sa to robíš, kaj to tejto malo zišlo. Čup! Ježiši! Jaký to ja to nechal. Prvne, počkáme na toho salóna, potom do nich nabehnem preč. Je kladra. Come on, guys. I lend my aid. What the phone am? I think that's all. Aj zmrtko. Máme to. Vyhrané. Natáša, ono sa zbavili vždycky. Dobre, dnes po výhru. Také zase nemá full build. To len je úplne istá výhra, ale tak akože nás nemá na prvne dne. To Natáša, ono sa zbavili. Má 62 sekúnd. Jo, to môže to prvá. Pohor. Yes! Jop! Môžeš sať po tým taretom a strať na ňo. Good. GG! Easy win! Tak, bolo to dobrá hra, bolo to zajedlo. Výborné. Good. Vidíš to, a táto hra dokazuje, že aj taký supportéry môžu byť damagery. No, mi na ramo, okej, ale ešte. Máš taký ramo, to sú raka, že? Dobre, dáme si teamworky. A to by pre toto video stačilo, my vám ďakujem, že sa pozreli. Ak sa mi to páčilo, určite dajte like. Ak náhodou budete ešte mať odber, tak ho taktiež si dajte u nás. A prípadne, zdieľajte. Môže podariť, práve si udeli ramu. Je support a dokonca 24.9.20. To už je. Jo, dobrome si ho dali 24.9 u supporta. A ty som najväčší multizáři. 3 pokud.
No a budeme to už prežívať, takže čau čau u ďalšieho videa.